Posledná epizóda Lokiho potvrdila druhú sériu. Nový trailer na Dunu si pozrieme v IMAXe a vstúpil práve Deadpool do MCU? Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduj zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Nebojte sa, žiadne spoilery. No ak ste ešte nevideli 6. epizódu seriálu Loki, rovno to chcete napraviť. Niečo tak dôležité a veľkolepé sme v Marvel Cinematic Universe doposiaľ nevideli. A potitulková scéna priniesla výbornú správu. Loki je prvým Marvel seriálom na Disney+, ktorý dostane druhú sériu. Dátum vydania zatiaľ nepoznáme, no skôr ako koncom roka 2022 to určite nebude. My sa už teraz nevieme dočkať pokračovania. Stal sa práve Deadpool oficiálnou súčasťou MCU? Spolu s Korgom Stora sedí na gauči a reaguje na trailer k filmu Free Guy. Tomu sa hovorí marketing. A čo ešte lepšie, Korga dubuje Taika Waititi. A práve ten sa s Ryanom Reynoldsom stretne už toto leto vo Free Guy. Vo videu si zároveň robia srandu z toho, že už všetky Marvel postavy majú vlastné seriály na Disney+. Tiež je skvelé Reynoldsa opäť vidieť v kostýme Deadpoola. Nový trailer na Dunu si pozrieme veľkolepým spôsobom. Kína IMAX ponúknú exkluzívny pohľad na doposiaľ nevidené zábery, hudbu priamo z filmu a na druhý trailer. Celý event je zadarmo, len si treba rezervovať stupenky. No, dočkáme sa premietania aj v bratislavskom IMAXe? Musíme si počkať na vyjadrenie lokálneho distribútora. A viete, čo je obľúbený nápoj s fremenou z Duny? No predsa melanžová káva. Preto ďakujeme sponzorovi dnešného videa Ready After Coffee. Fear Street Part 3 1666 odhaluje v novom traileri pôvod kladby mestečka Shadyside. A hororová trilógia od Netflixu končí už dnes. Treťu a zároveň poslednú časť si práve teraz môžete pozrieť na streamovacej službe. Dozvieme sa temnú pravdu o nešťastnom príbehu čarodejnice Sarah Fear. Vrátime sa až do roku 1666, kedy celá kliatba odštartovala. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nezabudnite nás podporiť palcom hore na video a odber na kanál. Čiže sa môžete prieť na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. Prajeme pekný víkend, vidíme sa budúci týždeň.